Mnohí z nás sa niekedy počas života dostanú do situácie, kedy je to na nich proste priveľa. Pokiaľ sa nachádzate práve v takejto krízovej situácii a neviete, na koho sa obrátiť, existuje veľa zdrojov pomoci a krízových liniek. Dospelí sa môžu obrátiť napríklad na linku Dôvery nezabudka a pre mladých ľudí je dostupná napríklad internetová linka Dôvery, ktorú zastrešuje IPčko, alebo linka pomoci pre deti a mládež. Pokiaľ ide o špecifickú problematiku, napríklad poruchy príjmu potravy, viete sa obrátiť na linku Chuť žiť. Pokiaľ sa už dlhšie trápite a rozmýšľate nad vyhľadaním odbornej psychologickej pomoci, no neviete, kde začať, existujú dve úžasné platformy, ktoré zastrešujú mnoho psychológov. Platformy K sebe alebo HDP vám pomôžu pri výbere toho správneho psychológa podľa vašich kritérií či problematiky, ktorej sa chcete na sedeniach venovať. Psychické poruchy sa môžu liečiť individuálnou psychoterapiou, skupinovou terapiou alebo farmakoterapiou. Tradičné a overené metódy môžeme doplniť alternatívnymi formami terapie, ako napríklad arteterapiou, muzikoterapiou, meditáciou, jógou a inými. Zlepšenie životného štýlu môže mať taktiež pozitívny vplyv na psychické zdravie človeka. Niektorí ľudia môžu mať úžitok z psychoterapie bez použitia liekov, zatiaľ čo iní môžu mať prospech zo spojenia terapie a farmakoterapie. Dôležité je rozhodnúť sa na základe individuálnych potrieb a konzultácie so zdravotníkom.